Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry Code Combat. Čaká nás level ochutnávka s páčou. Plán je už takmer hotový. Nacvič si na vzorke snežných mužov výpočet ich priemernej veľkosti a budeš pripravený na zajatie Bullea Majorusa. Ciele urč správny smer. Ešte jednu vec treba urobiť a Scenic sa môže pustiť do realizácie svojho plánu. Oznám Scenicovi priemernú veľkosť snežných mužov. Použij metódu nájdi podľa typu na nájdenie snežných mužov. Takže nájdi podľa typu. Budeme hľadať snežných mužov a uložíme si ich do premennej sm ako snežní muži. Teraz napíšeme funkciu, ktorá zistí priemernú veľkosť Yetiho. Tú funkciu nazveme p ako priemerná veľkosť a bude mať argument sm, čo bude predstavovať to pole snežných mužov. Vytvoríme si premennú sum, do ktorej uložíme súčet veľkosti snežných mužov. Začneme s nulou a budeme prechádzať tým polom snežných mužov. Takže pre Yetiho v poli snežných mužov do toho súčtu pridáme veľkosť aktuálneho Yetiho a keď prejdeme tým celým polom, potom vrátime súčet tých veľkostí vydelený dĺžkou pola snežných mužov a tú priemernú veľkosť aj povieme. Zavoláme funkciu, ktorá nám vypočíta tú priemernú veľkosť a zavoláme ju s argumentom snežní muži. Priemerná veľkosť snežného muža 9,6.